Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Je to takto cez mobil, ale to vám hádam nevadí. Ideme si spolu otvoriť Rotube Live, sa to volá. Kto už náhodou nevie, tak je to tento bocík zázračný. Otvárame si tu hoverboardy, takže ja to idem otvoriť s vami. Dúfam, že mi príde to Legendary. Nemusí to byť on, ale poď, prosím, niečo dobrého. To čo je? Ktorý to je? Nie to, že to nie, to som nechcel. Tam už to nie je tento. Ja sa potredím. Nie je to tento. A aký mal?